Takže pravíte, že vaša dcera od svojho narodenia nebola u lekára? No a jej matka je na to ešte hrdá. A tak v jej prípade by bolo no, dobre. Tak to je obrovská škoda. Pretože ak by to liečila skôr... Tak... Linda. Hovorí vám niečo pojem fibrozná dysplázia? Linda. V niektorých vzácnych prípadoch je to vrodené, nakoľko sa jedná o malformáciu. Linda, prosím, prepáčte, dobre? To čo si dokazuješ, že si lepšia ako ja? V zrýchlenom kurze si dokončila medicínu? Vieš, čo budem hádať. Teraz budeš zbytočnými vyšetreniami trápiť to malé dievčatko, namiesto toho, aby si sa okamžite spametal a začal reagovať. Mali sme rovnaký prípad v Afrike, čo si zabudol? Nezabudol, dokonca si veľmi dobre pamätám, kto mi vtedy asistoval. Filip Balok. No, a teraz budeš ty asistovať jemu. Tak čo? Môžem mu zavolať, že zvolávaš konzílium? Miro, ak budete ešte niekoľko dní čakať, tak nohu tej malej budete musieť amputovať a nahradiť ju protézou. O čo ti, Dori, ti ide? Chceš ma provokovať, lebo si myslíš, že na takúto operáciu už nemám gule? Ale práve naopak. Ja len chcem všetkým to kázať, ako ti verím. A ako ťa podporujem, Miro. Ja len vďaka tejto situácii som pochopila, že si obrovský prínos pre túto nemocnicu. Čo na mňa zase chystáš, čo? Poprosím ťa. A že kto je tu paranoidný? Choď sa venovať otcovi tej malej pacientky. Alebo to mám ísť ja? A povedať mu, že čo v najbližšej budúcnosti čaká jeho dceru, kým sa ty nerozhýbeš? Poviem, ako to bude, dobre? Prebačte. Zvolám konzílium a potom sa spoločne rozhodneme, čo s vašou dcerou bude ďalej.